Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnešný podcast by mali počúvať alebo pozerať nielen mladí muži, ale možno aj ich rodičia, možno ich priateľky, pretože onkologické ochorenie, o ktorom sa budeme rozprávať, sa nazýva aj rakovinou mladých mužov. Budeme sa rozprávať o rakovine semenníkov. Bohužiaľ, počet prípadov u nás stúpa a sme krajinou s jedným z najvyšších výskytov tohto ochorenia na svete. A ja u nás vítam pána docenta Michala Chovanca z Národného onkologického ústavu v Bratislave, ktorý je teda onkolog, ktorý sa špecializuje na urologické malignity. Dobrý deň, prajem, pán doktor. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ja som, pán doktor, povedala, vy ste mi to tu hovorili pred podcastom, že je to rakovina mladých mužov. Dá sa to tak povedať? Kedy sa asi najčastejšie vyskytuje? Kedy sa vy stretávate s tými pacientami? Kto ku vám prichádza? Áno, je to rakovina mladých mužov. Dokonca je to najčastejšia rakovina mladých mužov. A ten vrchol výskytu vidíme medzi 15. a 35. rokom života. A vlastne prichádza s nástupom puberty, čiže s prebehnutím hormonálnych zmien v puberte. Čiže som celkom správne povedala, že aj rodičia by naozaj možno mali spozornieť. Vy ste však teraz nedávno, ja sa k tomu dostanem hneď na začiatku, lebo rada by som to povedala, participovali ste alebo robili ste štúdiu, kde ste spájali vlastne záchyt tohto ochorenia, včasnosť jeho záchytu, so vzdelaním. Čo sa vám tam prejavilo? Aký súvis má rakovina semenníkov, zistiteľnosť rakoviny semenníkov so vzdelaním? Áno, ja som rád, že celkom táto štúdia púta pozornosť a je aj trošku kontroverzná, lebo to, ako sa na ňu môžeme pozerať, ako môžeme si vykladať tie dáta, ktoré nám ona ponúka a hovorí, sa môžu zobrať z rôznych koncov. Ale myslíme si, že tamto vzdelanie samotné nie je až tak dôležité, že samozrejme to, že či mám alebo nemám vysokú školu, ma nepredurčuje na to, či budem mať alebo nebudem mať horšiu rakovinu. Ale určite to súvisí s určitým vzdelaním a uvedomením si toho svojho vlastného tela a ako ono má správne vyzerať a fungovať a čo už v ňom nie je dobré a správne, kedy to identifikovať a kedy vyhľadať tú pomoc. Čiže takže s takým povedomím dá sa povedať o tomto ochorení. V tejto našej štúdii sa ukázalo, že tí pacienti, ktorí k nám už prišli s diagnostikovanou rakovinou semenníkov a mali len základnú alebo strednú školu, majú to riziko, že tá rakovina u nich bude pokročilejšia, že budú mať viac metastáz vo viacerých orgánov, je asi štvornásobne vyššie. To znamená, že to je naozaj ako celkom slušný nárast toho rizika, že človek proste príde na takéto niečo neskoro a aj preto je dobré o takýchto veciach hovoriť, aj preto som rada, že ste tu. Rakovina semenníkov sa spája teda s mladými chlapcami, s mladými mužmi. Čo si majú títo muži na sebe všímať? Ako sa to môže prejaviť? V prvom rade ten prvý prejav choroby sa ukáže v tom semenníku samotnom. Nemusí to tak byť vždy, ale veľmi často si pacient alebo teda mladý muž môže nahmatať hrčku v semenníku. To je najtypickejší príznak. Okrem toho môže cítiť bolesť v semenníku a môže cítiť, že ten semenník sa zväčšuje, je ťažší a začína mu vadiť. Takže toto je určite príznak, ktorý... Môžem sa pri tom pristaviť, lebo ja by som rada vedela, že aká hrčka? Mäkká, tvrdá, aká? A či sa to objaví v nejakom ráde dní? Či sa to napríklad vie prudko zhoršiť? Alebo je to niečo, čo trvá dlho? Ako to vyzerá? Akákoľvek hrčka, ktorá je v semenníku, musíme vedieť pri tom samovyšetrení, lebo každý muž by si mal robiť raz mesačne samovyšetrenie semeníkov, dôsledne si ich vedieť prehmatať, aj to sa snažíme vzdelávať tých našich chalanov. A musíme vedieť oddeliť semeník od nadsemeníka, lebo nadsemeník je trošičku v podstate keby štruktúra nalapená na tom semeníku, na tom vajíčkovom útvare, ktorý máme v miešku, kde môžu byť rôzne cystičky, zväčšeninky, hrbolčeky, ktoré nie sú nebezpečné, alebo častokrát neprezentujú nejaké nebezpečenstvo. A ak je to v tom vajíčkovitom útvare, v tom samotnom semeníku, že tam vznikne akákoľvek hrčka, či je tvrdá alebo mäkká, je to dôvod na okamžité urologické vyšetrenie.
Takáto hrčka tam môže byť aj pomerne dlho a tá choroba tam môže sedieť a pomalinky rásť aj pomerne dlhú dobu, niekoľko mesiacov, dokonca aj rokov, ale ten postup môže byť aj veľmi prudký. Vo väčšine prípadov, keď vidíme prudký vzostup alebo pokračovanie tej choroby, je agresívna, ten primárny nádorček v tom semeníku samotnom môže byť veľmi malý a nemusíme ho byť schopní nahmatať. A to sa stáva práve pri tejto agresívnej forme sa to môže stať. Čiže asi o to dôležitejšie je tam stačí, že vznikne malinký nádorček, ktorý je dostatočne agresívny na to, že vyšle do krvi cez lymfatické a krvné cievy svoje bunky, ktoré metastázujú potom do orgánov a práve to nám spôsobuje tie zdravotné ťažkosti. Keby ste tak mohli povedať, ono našťastie, ako ste hovorili, tá rakovina je pomerne zriedkavá, nie je to až také časté. Aký je tam ten výskyt? Je to asi 1% všetkých nádorov a zhruba na každých 300 až 400 mužov je jeden, ktorý počas svojho života bude mať rakovinu semenníkov. Ale zase na druhej strane, ako ste tiež povedali, je to najčastejšia rakovina mladých mužov. To znamená, že je to onkologické ochorenie, ktorých skutočne postihuje. A jeho výskyt stúpa. Viete aj prečo? Nevie sa to celkom jasne. My predpokladáme, že existujú tam environmentálne, čiže vplyvy prostredia. To sa nám ukazuje z rôznych štúdií, kedy vidíme migráciu obyvateľstva, povedzme, zo Severnej Európy, zo Škandinávie, kde je najvyšší výskyt týchto nádorov na svete, ktorí sa sťahovali, povedzme, do Severnej Ameriky, kde tento výskyt sa s nimi v podstate posunul, ale po niekoľkých generáciách zase klesol. Čiže to sú štúdie, ktoré nám ukazujú, že niečo v tom životnom prostredí vplýva na výskyt týchto nádorov. Na výskyt týchto nádorov. A keď sme teda hovorili, že naozaj chodia ku vám muži od tých možno od toho pubertálneho veku až teda po ten 35 rokov, to už je taký začiatok stredného veku a sú v rôznom stave, v rôznych štádiách. S čím sa vystretávate? V akom štádiu vy zachytávate tie rakoviny u tých mužov? Čo je najčastejšie? Ja by som len upozornil na to, že ten 35. rok neznamená, že ak som starší, že už nie som týmto ohrozený. My takúto rakovinu semenníkov vidíme u 60-70 ročných mužov. To je ale už naozaj veľmi zriedkavé. Tie štádia, v ktorých sa pacienti ku nám dostávajú na naše pracovisku, sú prakticky všetky štádia. My ako onkológovia potrebujeme vidieť každého jedného tohto pacienta. Či má štádium prvé, to znamená, že má len tú jednu hrčku v semenníku, ktorá sa vylieči samotnou operáciou, to znamená odstránením semenníka, takzvanou orchiektómiou. Ale vidíme aj samozrejme pokročilejšie štádia, keď tá choroba sa dostáva do lymfatických uzlín. Typické miesto sú vnútrobrušné uzliny, takzvané retroperitoneum, alebo potom vzdialené orgány, ako sú pľúca, pečeň, mozog a tak ďalej. Vy ste mi povedali ale jednu dobrú správu, možno naozaj pre všetkých, že pri tomto ochorení ako keby neexistuje to posledné štádium, neexistuje to štvrté štádium. Prečo to tak je? Presne tak, to je jediná rakovina, kde nemáme štvrté klinické štádium, ktoré sa spája u ostatných typov rakovín s tou nevyliečiteľnosťou. Ano? Čiže to je choroba, s ktorou už človek potrebuje žiť a musí žiť to až do smrti. U nádorov semeníkov to tak nie je, u nádorov, ktoré sú zo zárodočných buniek. Práve preto, že aj keď tá rakovina sa dostane do orgánov, do pľúc, do pečenia, aj do mozgu, stále je to vyliečiteľná rakovina. Závisí samozrejme, v akom pokročilom štádiu ten pacient prichádza, ale aj tí pacienti s tou najhoršou prognózou, to znamená, to sú tí, ktorí majú tzv. Mimopľúcne orgánové metastázy, a to sú väčšinou pečeň, kosti, mozog, aj u nich je zhruba 70% šanca, že sa úplne vyliečia. A nie je to zase také zriedkavé, tu musím povedať ja, lebo ja mám bohužiaľ dvoch známych, ktorí skutočne im prišli na rakovinu semenníka, naozaj jednému, keď ho tak bolelo brucho a bolo opakovane proste na pohotovosti, že nakoniec sa vlastne prišlo na to, že to je rakovina semenníka a takisto jeden, čo mal metastázy v mozgu. Čiže skutočne deje sa aj to, že naozaj sa na to prichádza neskoro. Je to preto, že tí muži na to nemyslia, že by to mohlo takto byť? Myslím si, že aj tam tá vzdelanosť a to uvedomovanie si toho svojho vlastného zdravotného stavu zohráva
kritickú úlohu. Čo my vidíme, keď sa porovnáme so západnou Európou alebo s USA, že tí naši pacienti prichádzajú neskôr, naozaj diagnostikované, majú väčšie postihnutie v tých orgánoch, majú väčšie tie metastázy, pokročilejšie. Takže viete, jedna vec je uvedomenie si a druhá vec je dostupnosť kvalitnej zdravotnej starostlivosti a dostatočne rýchla diagnostika. Vy by ste napríklad odporúčali niekomu, kto si nájde takúto hrčku na semeníku, ísť kam? K svojmu všeobecnému lekárovi na pohotovosť? Kam? Ja si myslím, že každá cesta v tomto prípade je tá správna. Takýto pacient by sa mal dostať k urologovi. Či už využije cestu pohotovostnej nejaké ambulancie alebo nakontaktuje svojho obvodného lekára alebo priamo sa dostaví za urologom, a musí si byť vedomý toho, že má právo dožadovať sa neodkladného urologického vyšetrenia, kde urológ urobí ultrazvuk semenníka, to je krátke niekoľkominútové vyšetrenie, ktoré už jasne povie, či ten semenník má ísť vonku a byť odoperovaný, alebo ide o planý poplach. A stáva sa aj to, že ide o planý poplach. Nemusia muži sa teda hneď vyľakať, že samozrejme. Je to niečo takéto, že bývajú to aj veci, ktoré nie sú zhubné. Ja by som len povedal, že viac by som sa bal toho neísť na to lekárske vyšetrenie, pretože toto je choroba, ktorá zabíja. Ale my, ak vieme správne identifikovať, diagnostikovať a liečiť týchto pacientov, až 95% z nich všetkých sa vylieči. Tam je ale dôležitá aj tá expertíza lekárov, ktorí túto liečbu robia. Veľa týchto pacientov sa možno lieči pomerne jednoducho, ale pacienti v pokročilejších štádiách vyžadujú tými skúsených lekárov, ktorí centralizovane sa starajú o týchto pacientov, pretože každá chyba v lekárskom manažmente môže toho pacienta stať život a zbytočne. Keď ste hovorili, vy máte také pacientské združenie u vás v Národnom onkologickom ústave, kde ste teraz spolu s pacientami s touto diagnózou, ono sa tak milo volá, že zdravie v hrsti. Že skutočne, ako ste hovorili, že muži by si mali naozaj tie semeníky samovyšetrovať, tak ako ženy prsia, tak oni by si mali naozaj semeníky prehmatávať raz mesačne. Ale keď ste hovorili, že sú aj nádory, ktoré sú agresívne a nie sú hmatné, to znamená, že ten muž ako keby nemá šancu zistiť, že je tam nejaká hrčka, je tam nejaký problém na tom semeníku a hneď sa tá rakovina teda bohužiaľ vyberie ďalej. Aký je pomer možno tých, ktoré sú hmatné, že naozaj je ten semeník na prvý pohľad alebo pohmat v neporiadku a takých, ktoré nemá ten muž takto šancu zachytiť? Ja by som povedal, že drvivá väčšina nádorov semeníkov sa bude dať nahmatať. Mm-hmm. Možno niekde na úrovni okolo 80-90% takýchto nádorov. A práve aj preto to samovyšetrovanie a to schopnosť si nájsť tú hrčku má obrovský zmysel. A je to jedna z misií, ktorú si my považujeme za prioritu práve v tejto pacientskej organizácii Zdravie v hrsti, čo je jedna fenomenálna skupina mladých ľudí, ktorí sa nám podarilo dať dokopy. A myslím si, že sa nám darí robiť jeden úžasný projekt, ktorý bude mať ďalekosiahle priaznivé dopady na to zdravie slovenských mužov, ale aj ďalších pacientov. Tak ako určite je to skvelá záslužná práca a naozaj to má zmysel aj teda vzhľadom na tých mužov, ktorých som spomínala a ktorí teda prišli pomerne neskoro. Ale to, na čo sa chcem opýtať, vy ste hovorili, že tá liečba je veľmi úspešná. Čo sa týka zobratia toho semeníka, asi to tí muži nepredýchavajú úplne ľahko, že majú prísť o jeden semeník. Je to vždy nevyhnutnosť alebo je to nevyhnutná súčasť liečby? Ako to je? Áno, je to absolútne a nekompromisne nevyhnutná súčasť liečby. Bez toho, že by ten semeník sa odoperoval, sa nedá efektívne choroba z toho semeníka u každého pacienta dostať preč. Napriek tomu je to samozrejme stigmatizácia pre toho muža, je to intimná zóna, je to súčasť nášho tela, ktorá nám dáva určitú mužskú identitu, ale znovu si musíme uvedomiť, že aká by bola cena za to, ak toto ja budem ignorovať a nebudem chcieť takúto operáciu si dať spraviť, a to je ľudský život. Čiže neprotestujú až tak veľmi, darí sa vám ich presvedčiť v tom dobrom slova zmysle? Myslím si, že to má zmysel. Väčšina tých pacientov, ktorí majú ostých, hambia sa a prichádzajú neskoro,
vôbec nevyhľadajú lekárskú pomoc a tajia tie svoje príznaky, ale tí, ktorí už tú lekárskú pomoc vyhľadajú a sú riadne diagnostikovaní, nemajú problém s tým, že tú operáciu podstúpia. Dneska už existujú aj protézy pomerne kvalitné a esteticky vyhovujúce. Oproti tomu v minulosti to vyzeralo jak pingpongová loptička, aj teda bolo to tak cítiť. Ale dneska už silikónové elastické protézy vedia byť celkom kvalitné. Ďalšia vec možno, že nad ktorou asi uvažujú aj rodičia týchto mladých chlapcov 17-18 ročných a aj takisto v samotný tí muži asi v už tom plodnom veku sú deti. Chcem mať deti, dostal som takúto rakovinu. Čo by títo muži mali urobiť? Ako sa to rieši? Áno. Plodnosť je jeden zo zásadných problémov pri liečbe tejto choroby. My vieme, že zhruba polovica pacientov, ktorým je diagnostikovaná rakovina semeníkov, už majú a priori poruchu plodnosti. Uh-huh. Súvisí to pravdepodobne so vznikom samotného nádoru aj s poruchami, ktoré v tom zárodočnom prostredí toho semeníka, kde sa tvoria spermie, vznikajú už v podstate evolučne už z prostredia, kedy sa vyvíjali v maternici. Uh-huh. Prepáčte, opýtam možno naopak, môže sa stať, že pri zisťovaní neplodnosti alebo liečbe plodnosti sa nájde rakovina semeníka u muža? Je to možné. Áno, je to možné. Napriek tomu ale mnohí títo chalani majú možnosť a schopnosť splodiť dieťa. My túto schopnosť dočasne narušíme podávaním chemoterapie, ak je táto nutná. Zhruba u 60% pacientov do roka po skončení chemoterapie sa táto plodnosť vráti. A je úplne bezpečné sa pokúšať ďalej o tehotnenie. My samozrejme nevieme, u koho sa táto schopnosť nenávratne poruší a preto u každého pacienta odporúčame tzv. Kryoprezerváciu spermií, to znamená odloženie a zamrazenie si toho svojho reprodukčného materiálu. Čiže dokonca ešte naozaj dobrá správa je aj to, že ak sa tí muži budú pokúšať o potom roku alebo po nejakom čase o dieťa, tak sa to naozaj môže podariť bez problémov. Nie je to nebezpečné, nebude dieťa poškodené, nie sú spermie poškodené. Presne tak. Neodporúča sa to počas chemoterapie a do roka od skončenia, pretože tam môžu byť vážne poškodenia DNA toho biologického materiálu. Ale častokrát vidíme, že tým chalanom sa nedarí s otehotnením s partnerkami aj niekoľko rokov po ukončení chemoterapie, ale prídu aj po 6, 7, 8 rokoch, že a už sa to podarilo. A to musím povedať, že jedna z najväčších lekárskych satisfakcií, keď vidíte pacienta, ktorý bol v ohrození života, dokázali sme mu dať liečbu, ktorá mu zachránila život a oni potom žijú ten svoj normálny partnerský a rodičovský život. Že mu dala naozaj aj tú perspektívu, že v podstate pokračujem v tom živote ďalej. Presne tak. Keď ste hovorili, že teda oni pokračujú v tom živote, máva táto rakovina recidívy, ako mávajú iné recidívy, to znamená, že sa ako keby vráti. Vracia sa? Áno, zhruba u 20% pacientov, ktorí prebehnú tou prvou fázou liečby, ktorú väčšina vyliečí, majú recidívu. Uh-huh. Tie recidívy sú najčastejšie v prvých 2 rokoch od skončenia liečby. A môžem sa opýtať, že kam? Do druhého semeníka? Nie. Druhý semeník môže samozrejme tiež mať svoj vlastný nový nádor. To riziko celoživotne u takéhoto pacienta je asi 2%. To znamená, že vždy ten druhý semeník musí byť pod dohľadom. A rovnako po tých 2 rokoch sú zhruba 2% riziko recidívy tzv. Neskorej, ktorá sa už správa biologicky trošičku inak. Ale našťastie je to zriedkavé. To znamená, že nie 20%, ale 2%. 20% celkovo. Ale do 2 rokov je to väčšina. Tam je to s tou liečbou ako? Pri tejto recidíve. Myslíte, je rovnako úspešná ako pri tej prvotnej rakovine? Tá záchranná liečba, to nazývame, je menej úspešná ako pri tej primárnej rakovine. Vychádzame z toho, že tá rakovina sa už stretla s chemoterapiou a dokáže si nachádzať cestičky, ktorými obchádza efekt tej liečby a získava si rezistenciu. Čiže tam tá vyliečiteľnosť je niekde na úrovni od 20 do 60% tých recidivujúcich pacientov. Závisí od toho, aký režim chemoterapie použijeme. Či je to tzv. Konvenčne dávkovaný alebo tá normálne bežne dávkovaná chemoterapia alebo tzv. Vysokodávkovaná chemoterapia, kde potrebujeme zachraňovať krvinky, krvotvorné bunky kmeňové. Čiže tí pacienti dostanú autolognú transplantáciu kostnej drene.
A tam je to, tá šanca na zachránenie niekde na úrovni okolo 50-60%. Mm-hmm. Takže to už sú naozaj také tie komplikované prípady, ale vy ste zase povedali na druhej strane, a musím aj tie pozitívne veci hovoriť, aj chcem, že ak je chemoterapia nutná, to znamená, že sú aj prípady, kde nutná nie je, že skutočne, keď ten muž príde zavčasu, tak tú chemoterapiu nepotrebuje? Áno, principiálne takmer všetky štádia, prvé štádia tejto choroby, to znamená to, čo sa nachádza len v semeníku, je možné riešiť len sledovaním. Máme, samozrejme, my si vieme stanoviť riziko, s akým u tohto pacienta po orchiektomii môže prísť k recidíve. To riziko sa pohybuje v závislosti od typu toho nádoru niekde od 4-50%. A unikátnosť tejto choroby je ale taká, že keď k tej recidíve dôjde počas sledovania a my ju chytíme dostatočne včas, lebo máme pacienta v prísnom sledovaní, u takýchto prípadov dokážeme vyliečiť až 98-99% pacientov. Uh-huh. Takže toto je choroba ako žiadna iná rakovina, kde si nemôžeme dovoliť počkať na tú recidívu. Princíp je v tom ušetriť tých chalanov od chemoterapie, ak ju nemusia dostať, jasne, lebo ona má svoje krátkodobé aj dlhodobé nežiaduce účinky s dopadom na ich kvalitu života. Uh-huh. Keď sa vrátim k tej prevencii a k tomu prehmatávaniu prsníkov, semeníkov, lebo samozrejme hovoríme tu teda o rôznych témach, tak mi to preskočilo to slovo. Kde najčastejšie sa na tom semeníku vyskytuje tá hrčka? Dá sa povedať, že toto je podozrivejšie miesto ako inde na tom semeníku? Myslím si, že to sa povedať nedá. Uh-huh. V princípe, ak má tam nejakú hrčku, je to alarmujúci príznak. Trošku nešťastné je to vtedy, ak sa tá hrčka začne tvoriť vnútri v tom semeníku a spočiatku je to nebadané, nedokážeme nič konkrétneho namatať, ale vtedy sa ten semeník začne počase zväčšovať. Uh-huh. To nie je normálne. Keď ste hovorili, že sú muži, ktorí neprídu, alebo teda prichádzajú neskoro kvôli nejakému ostychu, kvôli, neviem, takýmto veciam, naozaj, že zažili ste už, že skutočne bol ten semeník vážne zmenený, alebo že tí ľudia už mali naozaj, neviem, problém močiť, alebo niečo podobné? Deje sa to? Áno, v tých extrémnych prípadoch prichádzajú muži, ktorí majú extrémne veľký semeník, aj 20-30 centimetrový. Tam už samozrejme ani nie je možné urobiť riadnu operáciu, ktorá anatomicky vyhovuje v tých kritériách onkologickej operatívy. A to sú už väčšinou pacienti, ktorí majú chorobu, ktorá metastázuje do vzdialených orgánov a vyžadujú podávanie chemoterapie. Uh-huh. Čiže naozaj k takémuto niečo by skutočne dôjsť nemalo. Naozaj by tí muži, ako ste povedali, tá šanca na vyliečenie je veľmi veľká a skutočne... Naozaj treba ísť, nie neísť. Keď sme spomínali to životné prostredie, sú ešte nejaké faktory rizikové, ktoré ovplyvňujú ten výskyt? Že ten životné prostredie možno naozaj súvisí s tým, že my tu máme ten výskyt vysoký, ale sú nejaké ďalšie faktory? A môžeme my niektoré, teda muži môžu niektoré z nich ovplyvniť? Kde sa ukazujú určité nejasné vplyvy, je používanie pesticídov v poľnohospodárstve. Čiže viac vidiek ako mesto? Je to možné, je to pravdepodobné. Aj keď, viete, urobiť tie veľkopopulačné štúdie pri takto zriedkavej chorobe je veľmi náročné. Tie dáta, ktoré ale máme a poznáme, nám hovoria o tom, že tá expozícia pesticídmi alebo vplyv pesticídov na starého otca môže vyvolať rakovinu semeníkov u vnúka. Je to veľmi zvláštny spôsob komplikovanej dedičnosti, ktorý myslím si, že nie je ešte úplne dobre pochopený. Zdá sa, že tento vplyv tam môže byť a môže to súvisieť aj s nadprodukciou ženských pohlavných hormónov u matky, tehotnej mamy, toho chalana, ktorý sa vyvíja ešte vnútro maternici pred narodením. Čiže toto môže mať vplyv. Čo šport údery napríklad? Áno, toto sa tradovalo a stále myslím si, že aj trošku traduje, že šport, trauma, úrazy... Niekto ma kopne, udrie a tak ďalej. Presne tak, môžu spôsobiť vznik nádoru semeníka. Toto sa nepotvrdilo. Samozrejme, stalo sa, že niekto dostal kopanec alebo dostal futbalovú loptu do semeníka. Boli tam bolesti, vyšetrilo sa a bol tam nádor. Takže a to je skôr časová zhoda. Je to pravdepodobne náhoda,
ale nedokázala sa súvislosť nosenia tesného prádla, nedokázala sa súvislosť cyklistiky s vznikom nádorov semenníkov. Je skôr pravdepodobné, že tí cyklisti, ktorí naozaj nosia to tesné športové prádlo a sedia na tej sedlovke, si zacítia ten nádor možno, že aj skôr. Že si ho zacítia skôr. Vplýva na to, dajme tomu, nejako, neviem, možno pohlavný život, pohlavné ochorenie? Nie, na toto nemáme žiadne dáta, ktoré by nám ukazovali, že pohlavné choroby alebo pohlavný život akýmkoľvek spôsobom ovplyvňuje vznik rakoviny semenníkov, ako ani žiadny iný ďalší známy faktor životného prostredia alebo životosprávy. Mm-hmm. Samozrejme, životospráva je veľmi dôležitá a my všetci by sme mali žiť zdravo a snažiť sa žiť určitú kultúru v stravovaní a v pohybe a v takomto svojom životnom nastavení. Ale nie je jasná asociácia napríklad fajčenia rakoviny semenníkov. Uh-huh. A ani HPV napríklad, ktorá nie spôsobuje rakovinu penisu, ale teda ako môže presne spôsobovať. Tak. HPV je iný typ nádor, alebo iný typ, je to typ vírusu, ktorý dokáže spôsobiť nádorové ochorenie, ak sa stretne s tou sliznicou a infikuje vlastne tú sliznicu. Či už je to u žien krčok maternica, u muža penis. Dneska už vidíme aj rakovinu análneho otvoru alebo oblasti hlavy a úst, mm-hmm, a krku. A toto sú všetko nádory, ktoré s rakovinou semenníkov nemajú žiadnu súvislosť. Nemajú žiadnu súvislosť. Ešte možno, ak títo muži teda majú deti, majú aj chlapcov. A ak sa vyskytla rakovina semenníka u muža, je väčšia pravdepodobnosť, že ju bude mať aj jeho syn? Áno, je tam, mm-hmm, vyššia pravdepodobnosť. To riziko je zhruba 6 až 8 násobné u tých prvostupňových príbuzných. To znamená otec, syn alebo bratia. Mm-hmm. Ja by som sa na záver, lebo myslím, že sme povedali veľmi veľa informácií, ktoré sú naozaj zaujímavé a dôležité pre týchto mužov. Ale ja by som sa ešte opýtala, že v tom vašom pacientskom združení, v ktorom teda vy sa takto podielate, aké aktivity možno robíte pre to, teda okrem toho, že ste u nás a budete u nás aj zajtra v ranných novinách, čo sa teším, alebo teda na budúci týždeň v pondelok, že v aké aktivity možno robíte, aby sa to dostalo do povedomia, alebo naozaj to samovyšetrovanie prsníkov, verím, že aj my novinári, všetci už to umieľame toľko, že už naozaj to tie ženy niekde majú v povedomí, že si tie prsníky musia prehmatávať, ale chceli by ste teda asi, aby sa dostalo do povedomia aj toto, že teda tí muži si to majú prehmatávať, tie semenníky. Presne tak, a vlastne aj celá tá nezisková organizácia Zdravie v hrsti vznikla na základe toho, že sme cítili, že existuje určitá medzera v tej našej slovenskej, v tom našom slovenskom povedomí, a o nádoroch semenníkov, na rozdiel od povedzme ženských typov nádorov, sa nerozpráva vôbec alebo veľmi málo. Pri takých našich vlastných anketách, ktoré sme sa snažili zrealizovať, sme zistili, že len jeden z 20 mužov bol počas svojho života informovaný o tom, že takáto choroba môže byť, alebo že by si mali vyšetriť semenníky, čo je samozrejme žalostne málo. Takže to je jeden z najsilnejších motivátorov, prečo toto celé vzniklo. My samozrejme chceme pôsobiť na 3 skupiny obyvateľstva, a to je všeobecná populácia mladých mužov, detí, chlapcov, kde chceme prednášať hlavne na základných a stredných školách chalanom, ktorých sa to začne týkať, aby už na toto boli pripravovaní. Samozrejme, bolo by dobré rozprávať aj s rodičmi týchto detí. Druhá skupina sú naši pacienti, ktorí sú v aktívnej liečbe a ktoré majú svoje vlastné špecifické požiadavky na starostlivosť o ich psychologické zdravie a samozrejme aj fyzické zdravie počas samotnej liečby. A potom máme skupinu pacientov, ktorí sú, alebo ex-pacientov, ktorí sú vyliečení a ktorí už môžu byť doživotne stigmatizovaní jednak tým, že prebehla tá diagnóza, samotná liečba, že tá choroba sa môže vrátiť, alebo že majú určité poškodenie vplyvom liečby. A my organizujeme raz štvrťročne stretnutie na Národnom onkologickom ústave, kde má toto naše združenie sídlo, kde robíme takú edukačnú platformu pre tých pacientov, ktorí sú s nami v kontakte. O necelý mesiac, o niekoľko týždňov bude v Bratislave prebiehať cyklistická akcia Letap, kde sme boli schopní získať podporu organizátora. Je to pod certifikáciou Tour de France.
kde budeme mať v rámci Family Ride aj svoju vlastnú maličkú cyklistickú jazdu, svoj stánok, kde budeme ukazovať, ako sa semeníky majú správne vyšetrovať, kde budeme trošku propagovať a promovať. No a samozrejme, chceme získavať ďalšiu podporu, možno, že v ďalších fázach podporovať trošku výskum vzdelávania lekárov, profesionálov, aby sme my vedeli vzdelávať tých našich pacientov a širokú verejnosť. Tak, takže ja som rada, že naozaj aj prostredníctvom médií, aj prostredníctvom Joj zdravie sa začína o tejto téme viac hovoriť, pretože skutočne ja ako mama dvoch chlapcov naozaj je to téma, ktorá sa týka aj rodičov, aj mladých mužov a teda aj tých starších. Ja vám veľmi pekne ďakujem, pán doktor, za návštevu a za užitočné informácie a radi sa s vami stretneme aj na budúce. Ďakujeme. Ďakujem pekne, budem sa tešiť.